Z malej dediny na južnom Slovensku až na veľké divadelné scény, filmové plátna a do centra historických udalostí, ktoré menili tvár našej krajiny. Milan Kňažko spoznal tvrdú ruku totality niekoľkokrát. Napokon sa stal jedným z tých, ktorí komunistický režim porazili na tribúnach. Herec, expolitik a občiansky aktivista, ktorý aj dnes nahlas hovorí, čo si myslí, oslavuje 80 rokov. Doprejdite ďalej a sadite si u nás. V Plachtinskej doline na rodáka nezabudli. K jubileumu napiekli obrovský tradičný koláč a ušili plachtinskú košeľu. Som rád, že som medzi vami a že sme sa mohli takto stretnúť. Mám za sebou dlhú cestu, pán Weinhold. Životná cesta Milana Kňažka bola spletitá. Už do jeho detstva zasiahol totalitný režim. Nemal som ešte 5 rokov, keď zavreli otca. Posledné slova, ktoré mi povedal, boli: Milanko, ty už budeš mať čoskoro 5 rokov. Ale to už on sa nedočkal, bol obeťou tých politických procesov. Z rodnej doliny sa recitátor a divadelný ochotník vybral za herectvom a neodradilo ho, keď ho na prvýkrát nevzali. Vraj nemám hlas. Dnes má na konte nezabudnutelné postavy v divadle aj vo filme. Vari ma nepoznávate? Napríklad veľmi ambiciózny film Normál, v ktorom predstavuje sériového vraha. Ako sa vtedy kritika k tomu vyjadrovala, že je to taký Hannibal Lecter na český alebo československý spôsob. České médiá ho vtedy začali porovnávať s hollywoodskými hviezdami. Však to je Anthony Hopkins. A druhý zase, no nie, ako Nicholson. Toľko to opakovali, až som na jednej tlačovke povedal, že som bol v Hollywoode, stretol som sa aj s Hopkinsom, aj s Nicholsonom. A už im lezie na nervy, keď im novinári hovoria, že sa podobajú na Kňažka. Všetko ale mohlo byť inak. Do života mladého herca režim po druhýkrát zasiahol v auguste 68. Po invázii sovietských vojsk obaja jeho bratia emigrovali. Milan napokon neprijal ponuku Parížskeho divadla a ako jediný z bratov sa do Československa vrátil. Emil Horváth ma budil. Milan, sú tu Rusi? Otvoril by okno a tie tanky a tak bolo počuť. To bol najponižujúcejší zážitok v mojom živote. Na druhej strane ten najkrajší je zase 89. rok. Prosím, vytvorte koridor. Jednu zo svojich najdôležitejších úloh zohral počas Nežnej revolúcie. Rád by som vás privítal na dnešnej manifestácii. Minimálne v tých prvých hodinách si určite vyžadovalo, myslím si, že veľkú dávku odvahy vedieť verejne vystúpiť. Zrodilo sa občianske hnutie Verejnosť proti násiliu. Vlastne prvý, ktorý verejne a spontánne pomenoval tú kľúčovú požiadavku Nežnej revolúcie. To znamená zrušenie ústavného článku 4 o vedúcej úlohe komunistickej strany Československa spoločnosti. Za chybu považuje nevyrovnanie sa s komunistickou minulosťou. Nikto nebol potrestaný. A to je veľká chyba. Viete, že neprebehol žiadny akt spravodlivosti. V politike bol 13 rokov. Za zlomové momenty považuje pád totality, vznik samostatného štátu a návrat do Európy, kam Slovensko podľa neho patrí. Ostaňme súčasťou západnej Európy. Vitálny 80-tník stále hrá divadlo, golf a boj o ideály novembra nevzdáva. Keď je príliš veľa snahy zneužívať moc, korupcie, pokrytectva, tak treba spustiť alarm. Takže s otvorenými očami sa pozerajme na všetko, čo sa deje každým dňom a každý z nás. Lenka Stanková, televízia Markíza.